Jasné. Tak tam, kde sú rozbité okna. No skús. Ale tam, kde sú okna rozbité hore. A nie sú rozbité, že otvor. Aha. A to bolo to rozbité, tak. Pozrieme iné dvere. Tam pivnice je vylomené, aha. Nie, pozrieť.
Starý kotol, možno, že si s tým ohrievali vodu na varenie. Možno, že si na to varili aj kávu. Alebo sa sprchovali. Prestaň. Rozvodná skriňa ešte funkčná, nevykradená. Aha, a to sú tie ešte pivnice, všetko. Dokonca ani kľúčka není. Á, tu sú dvere otvorené. No poď. Vychádzame v miery. Pip, pip. Je ty bola tomu. Chcete si zobrať na pamiatku kľúčku? Jaj? No dobre. A hneď aby mohla byť otvorená tá druhá. Škoda, že hen tie sú neni pootvorené, čo by som hore. Tam je ďakšie veci. Poďme, či nie je ani otvorené. Hm? Len tam otvorené okno dívajú. Zjedla to z nevečky? Nemyslím si spodkom, no. Aha. Aha, grill. Díjaj ho. No? Hej, ale tu je natiahnutá elektrika. To si není starý káble. No hýbaj, skús. No, tu je farba. No, tie repráky sú tu. Drevo, nejaká plachta, sedačky, to je nejaký kone, kresla raz. No, daj zapalovač. Pozri, či tam není mŕtve dieťa naložené vonom, formaldehyde. Elektrolux určite, najnovšia generácia, 9. zmysel. Zlatý rába.
A hen tam to oné okno. Čo, ideme? To je okno. To ozaj? No. A čo, sme boli slepí? Nie, ja, tu neboli. Ty kokos. No, opatrne. Už keď to cica utačala aj mňa. Ale po mne to nepuká. Žiloku. Poškodená. Hej, ja by to bral toto. Zachovala. Túto. Však ale... No dobre. Pozeraj, aká podľa tu, vieš? Áno, už sme predutí. To je prehne toto, ale koľko peniazí by som musel najebať? Minimálne 5 eur. Koľko za duchy, 600. Koľko sa je tam tak dobre hniezdo, videl si to hniezdo? Jaké? Ja aj tak to tam nejdem. Ne? Osi je hniezdo. Normálne v scéne, nádobane hniezdo, ľudka. Aký? Je tu ešte miestnosť? Toto je celkom fajn. Toto je jaká chatka, chlapci, hej. Nie, čo si tu treba? Toto by sa vyrovnalo nivelakom. Celkom sú zachovali. Vyzerá, že aj ono, dávno si nič dotáhame, nič môže byť aj sieťu. A na elektriku sem priviez až tu, až je odpojená. Vieš, čo som si činul? Len tam, kde sú sklúpi, tam je samostatná poistka na sklúpe. Áno. Áno, toto. Vidíš, len tam. Teraz uvidíš. Vidíš? Aha, no. Tam je istíš. Čiže by to mohlo byť celkom stále, ne? Skús, ale to vlastne nebudú žiarovky, by som to povedal. Nie, sú žiarovky, no. A to by si odstavili. Takže by sme sa myšli za to vlak, kto by tam sedel, hej? No poďme okolo, takto. Dozaj. Aha. Však áno. No poďme takto okolo, možno, že bude voľať okno. Voľné, že sa... Ozaj. No skús. Koho? Koš. Či koľko za koše?